A Himalaje boli vždy mojím veľkým snom vidieť tie najvyššie hory na svete. A ako vášny horský cyklista som precestoval nejaké tie hory ako Kaukaz, Tian Shan a vždy ma lákali tie vyššie a vyššie kopce a sedlá. Prichádzali prvé problémy, bolesti hlavy. Vtedy človek sám seba prekoná. Vtedy naozaj ide z posledného. Myslí si, že dýcha kyslík. Neviem, či to nazvať kyslíkom. Takto sa bicykluje 5400. To stalo za to. To bola fakt odmena za všetko to, čo sme tam museli pretopieť. Krása. I feel very happy to have finished. Very happy we all survived. A great trip. Most of the people, they just underestimate the Himalayas, you know. They think like it's easy, you know, because, and which is not so.